sme radi, aby sa táto trať využívala, či teda už s tým samosprávnym krajom Trnavským, alebo naše občianske združenie samotné by malo záujem o prevádzkovanie tejto trate rôznymi netradičnými spôsobmi. Pravidelná osobná doprava na tejto trati neprichádza do úvahy. Nie je to najideálnejšia trať na to, aby sa túto ľudia vozili. Je to trošku mimo daných miest a obcí, ale chceli by sme ju využívať, ako už teda 4 roky sa snažíme, rôznymi spôsobmi, ako sú dreziny a rôzna historická technika, ako je dneskajšia. Ono tie zámery sú v podstate dostať vlastne do prenajmu celú túto dráhu, aby neprišlo k likvidácii tej dráhy, pretože ešte minulý rok bolo založené Zelená cesta, samotné združenie, kde zastrešuje to Trnavský samosprávny kraj, do ktorého vlastníctva, alebo respektíve do správy by mala táto dráha prejsť od železníc. Len je to, samosprávne kraje majú problémy s financovaním so všetkým a podľa mňa lepšie by bolo, pokiaľ by to malo občianske združenie Čango, ktoré vlastne sa tomuto venuje, tejto činnosti, a takisto čo sa týka zasa spoločnosti Považské dráhy Žilina, ktoré sa venujú sa tomu, aby tie stroje boli prevádzky schopnom stave a aby sa to využívalo za týmto účelom. Tieto nostalgické jazdy týmito vláčikmi minimálne na tie vrbovské tradičné jarmoky.